Takže zdravím vás. Pesničku som vám nahral, tak jak som slúbil. No, Silvika mi ju prerobila, urobila tam také fotky. No, viete, že nie som nejaký spevák. Je tam aj tréma, je tam počuť trému, že viete, ak nespievam každý deň. No a dúfam, že sa mi nebudete smiať. Však potom napíšte, že jak sa vám páčilo. Hlavne, že som sľub dodržal. A majte sa pekne. Príjemné počúvanie. Nebo, bíča, mám je fotka.